Začali sme veľký týždeň a v ňom vás pozývame zamyslieť sa nad poslednou bolesťou Panny Márie. Matka pochovala svojho syna. Všetko stíchlo, je po všetkom. Okolostojaci boli radi, že je konečne koniec tomu hroznému procesu mučenia. Mysleli si, že všetko skončilo, pretože Ježiš je mŕtvy. Bolesť, utrpenie i smrť často preveria človeka a jeho podstatu. Niekedy zasiahnu človeka takou intenzitou, že slzy, slova či ľudská pomoc sa stávajú bezmocnými. O tejto bezmocnosti vie každý, kto pochovával niekedy svojich blízkych. Vie, že pohreb je veľmi bolestná chvíľa. Najmä, keď rodič pochováva svoje dieťa. Aj nám sa môže zdať, že zlo vo svete len vyhráva. Že si musíme voliť medzi menším a väčším zlom. Mnohí sa preto trápia, strácajú chuť bojovať za dobro a upadajú do beznádeje. V tomto nám opäť môže byť vzorom Panna Mária. Bola presvedčená, že smrť nemá posledné slovo v živote jej syna. Ľudia videli v Ježišovom kríži smrť a koniec. Ona videla, že je to začiatok plného života. Ani pri zapečatenom hrobe nestrácala nádej. Hovorí nám, že každé utrpenie má zmysel a prinesie bohaté ovocie. Každé utrpenie sa raz skončí a svitne nové ráno. Tak, ako neopustila Ježiša v jeho najťažších chvíľach, neopustí ani nás. A neopustí nás ani Pán Ježiš. Je blízko nás, len možno v hluku sveta ho nevidíme, nepočujeme. Máme pocit, že mlčí a jeho mlčanie nás zneisťuje. Stichnime. Utišme svet okolo nás. Vypnime hudbu, mobil, televízor. Zoberme do rúk Sväté písmo a dozvieme sa, čo nám chce Boh povedať. Zajdime na chvíľu do ticha a určite budeme počuť, ako sa nám Boh prihovára. Vstupujeme do posledných dní pôstneho obdobia. Počas neho sme vás prevádzali krátkými zamysleniami o bolestiach Panny Márie. Hlavným posolstvom týchto zamyslení bolo, že bolesť i smrť má v našom živote svoje miesto. Veď Pán pred utrpením neušetril ani vlastnú matku. Veríme, že sme prispeli aspoň troškou k tomu, aby ste sa lepšie pripravili na slávenie veľkonočných sviatkov. Ježiš dobrovoľne a z lásky k nám sa obetoval. Nič sa nevymklo z Božích rúk. Toto všetko sa stalo, aby sa splnilo písmo.